Poďme si konečne urobiť poriadok v predpovediach, pretože to, čo dnes niektoré správy hovoria o snežení, sa už naozaj nedá počúvať. Bez bombastických titulkov o 10-ročných kalamitách a bez zbytočného strašenia. Dnes si pokojne a vecne povieme, ako to so snehom a teplotami naozaj bude až do rána 1. januára. Začnime aktuálnou situáciou. Máme tu synoptickú mapu, na ktorej vidíme približujúci sa studený front, ktorý k nám postupuje od severu a počas nasledujúcej noci prinesie prvé sneženie. Spolu s frontom k nám začne prúdiť chladnejší vzduch. Obdobie od 30. decembra do 1. januára bude patriť k chladnejším dňom, čo vidíme aj na teplotných grafoch. Napríklad pre Banskú Bystricu sa teploty v hladine 850 hektopaskále budú pohybovať približne medzi -10 až -12 stupňov Celzia. Následné oteplenie síce príde, ale tomu sa budeme venovať v samostatnom videu. Prvé sneženie začne na severe Slovenska už večer okolo 20. Spočiatku bude aktivita sneženia slabšia, výraznejšie snežiť začne od polnoci približne do 6 rána, následne bude postupne ustávať. Počas dňa sa ešte na severe a v okolí Tatier môžu objaviť lokálne snehové prehánky. Pri tomto prvom snežení očakávam najviac snehu najmä na severe, konkrétne v Trenčianskom, Žilinskom a Prešovskom kraji, kde môže napadnúť približne od 3 do 7 cm snehu. Vo vyššie položených oblastiach to môže byť do 10 cm, lokálne na náveterných svahoch Tatier až okolo 14 cm. V nížinách stredného Slovenska sneh neočakávam. Na Podunajskej nížine a miestami aj na Zemplíne pôjde maximálne o slabý poprašok. Počas silvestrovskej noci príde druhé sneženie, ktoré bude o niečo výraznejšie a zasiahne väčšinu územia Slovenska. Výnimkou by mal byť juh stredného Slovenska. Mapy, ktoré ukazujem, už znázorňujú súčet snehu z prvého aj druhého sneženia, teda koľko spadne do silvestrovskej noci do rána 1. januára. Pri tomto snežení už bude na západe Slovenska dokopy približne od 1 do 10 cm snehu, na severe Slovenska sa úhrny budú pohybovať od 5 do 20 cm. Juh stredného Slovenska by mal opäť zostať bez snehu, alebo len s minimálnym popraškom. Čo sa týka teplôt na Silvestra, presne o 00 mráz by mal byť už na celom území Slovenska. Najteplejšie bude pravdepodobne v okolí Bratislavy, kde sa teploty budú pohybovať okolo 0 stupňov Celzia, výnimočne môže byť aj +1 stupeň Celzia. Väčšina územia bude mať -1 až -5 stupňov Celzia, pričom na severe očakávame -4 až -8 stupňov Celzia.